Dobrý den, ľudia. Vítam vás, kúzen. A ideme dneska dokončiť Dead Air. Deredo. Dobre. Teraz budeme, neviem kde. Už je teraz budeme v tom onom. No obchodiáku, no. Dog food, nejaké psí žrádlo je tu. I hope you are dead now. Niečo toto tu je ono, jak YouTube komentár, ty kokos, niektoré ináč. We are the real monsters. Nejsme. Zombík? Áno, sme v tom obchodiáku, jej. Ináč, neviem, čo to... Ja nesme v obchodiáku, sme v metro. International, jej. Sme v obchodiáku to sme oné, v... Dead Center, a to je v dvojke. Mne sa kúknu, čo je túto. Ináč túto na hard občiaž, no sa tu vždycky spawnovala výčka, ty kokos. Tam je. Molotov koktel nechceme, ale ešte pán... Ja nemám rád molotov koktel, mám rád pipe bomby, ale... Mám si flashlight. Mám si flashlight. Za chvíľu by tež mal byť oné... A horda chvíľu, tu to niekde bude. Dobre, skap. Čo sú toto veci? O, tam je nejaký zombík? Není, to je bavný. Aha. Je tu to nič, okej. Boom. Baggage, no po Left 4 Dead jednotke stám oné túto onú dvojku. Ja sa vážil, idem dohrať. Tu jednotku teraz, no. Single player. Dneska to si to hrajem všetko, no. Všetky tie kampanie, potom poviem nejaké iné hry. A to ich dám celkom. Na dve časti to spýtujem v pohode. Musel byť screenshoty, no. A tu bude tá časť toho hordou, hej. No. To bude to by smerovalo problém na hard. Prečo to je skrýval na hard, nechápem, ne? Fakt mohol hrať na... oné, na easy vždycky. Ne, na normál logicky. Na normál, to je myslíš, že také oné... Dobre pre mňa, najlepšie. Dobre. Kde... sú náboje? Mimo, trochu sa náboje ináč. Á, na vajíčku. A mám ešte celkom dosť. A mám ich... Ja mám celkom dosť, to nič. Už sú tady. Je tam oný hunter ináč. To sám ide tento auto, lol. Na auto to je van, či? Hej, to je pedovan. Tank plus horda? Pome na to, kámo. No dá inač ten tank. Ja zabudol one na healing kit. Jaká inkapacitne, či ak sa tomu hovorí. Ja som musel opakovať, to som umrel už raz. Čo? Hej, to si umreme, nevadí, čo? Hej, to umreme, nevadí, tak som to pokazil. Ale jenom smrčov, to je v pohode, myslím si. Hej, to umreme, nevadí. Aha, umrel som, nevadí, takže máme prvý oný... prvú smrť v tomto, nevadí. A dáme to druhýkrát, lebo tam bol tank a plus horda, no. Nevadí čo, už má to druhýkrát, asi mi rýchle to hrať. Ja sa zabudol minulýkrát len na healing kit, ja som idiot ináč. Aha, nič. Zase viem rýchlo hrať, myslím, že chcem druhýkrát toto robiť. No ne, napomaly. Močiaľ to, really nigga? Really nigga? Dobre, ideme. God is dead, není. Boh neexistuje, podľa mňa. Tu je oný. Mŕtvý. Boom! Zombík. Aj tank, dobre, tentokrát aspoň aj horda, že teraz by sme mohli dať. Au. Oh fuck. Pain pills. A dali ho, dobre. To bolo easy, teraz na tú hordu dám túto vec. Nejaký zombie. Jo. A prvý hečo som mal, tuším.
To je shotgun, shotgun teraz radšej. Dobre, asi dodávku, hej. Som raz failol, to nevadí. Dúfam, že to bol raz a posledný krát, no. Ale tam je smoker niekde. Inak. Aj, tu veľa, dobre, hodíme pipebomb. Catch that, you idiots! Dobre. Ticketing, aha, zaujím. Je v piči? Ne, je v piči, okej, okay, zachránil ju. Dobre, ale ja chcem ísť pokračovať to levely, ale... Jebem na tých zombíkov, kámo. Poste, poďte sem. Dobre, už sú tu. Dajme teraz sem. No to je Half-Life logo, ne? Či? To je Half-Life logo, ja. Vieš, že tu niekde bolo Half-Life logo, ak sa nemýlim, taký easter egg. Au. Idiot. Ale je tam, ne? Dobre, to sú nejaké oné kufre. Kurňa, choď preš, ty mucha. Tamto z muchu mám oné v mojom onom. Ale predale. Franci ploši čarodejku, what the fuck? Ako? No už tam aj bola, a zvojinka je mŕtva. Dúfam, že neumereme všetci, však to bolo napi... Aha. No, dobre, akže zvojinka umrela, hej. Akože umrela Zoe, hej. Jak mám revivenúť, keď sem ide horda? Mi povedzte. Aha, ochránil ma niekto. Je oný, Bill. Dobre, Bill ma bude ochraňovať. Revivenúť, sa tam nefaili. Druhý, keď to failnem, tak neviem, no. Bude menší rage, no, nevadí, čo už. A rage nebude, to je, keby som nejaký 4 krát to failol. Rage nebudem mať, no. To nie som ja. Ale včera, dúfam, že sa nikdy už nestane rage pri tejto hre aspoň. Poď, Bill. Bill má malo život, čo je healný sa tý idiot, ne? Ešte tam bola ináč ona lekárnička, tuším. Á, to je jedno, je tu Francis. So shotgunom. Je, ja musím zachrániť tú onu. Aha, zachrániť onu. Ak sa hovorí Zoinku. Zoe, poď sem, láska moja, čau. Dobre. Á, zachrániť sme Zoinku. To je super. Ale má oné, má pain pills, a má pain pills. Sme sem. Boom. Kapte, dobre. Ooo. Hej, tuto na hard, to bolo vždycky hard, kámo. Tu má hard občas možno. Čo je tuto? O, burger! Tu povedal burgre. A burgre to nemal, ale mám tu pain pill aspoň. Než burger som nemal už, než burger 3 roky, kámo. Čo je toto nejaký oný? Neviem, nejaký oný? Staroveký vedec, či čo? Čo takého? Antigona. A boomer je, kde tam boomer, hej? Hunter pšibil koho zase? Francisa? Za chvíľu bude končiť tento level a potom pôjdeme na final level. To na to, čo mám ešte toto, aj neviem. No, takých... 17 minút na to som, lebo sme to raz faili. Faili.
Ale tu máme, nám si krajeme v 16, no. A let's go, na poslední level, hrajeme to normálně, teda se hrajeme normálně. Dead air. Dobre. To bude hard inač. Čo je toto? Akčná figurka, hej. Je to Team Fortress 2 vec. Ok, takú. Čo tu nejaká žena je tu? Hlas nejaká žena je tu. Zombík. Nejaký vojnový veterán z Afganistánu a RIP. Ma Ashton, to na engle. Ashton. Nevadne, kto je oné. Ashley Graham z Resident Evil 4. Tank? Ne, á, táto vec ide, aha. Počkaj, to vás môžeš zabiť, táto vec, tuším. To som musel uhnúť. To som mi nastal, tým, že som raz umeral, kvôli tomu to lietadlo. Nahardal, samozrejme. Boom! Dobre, teraz dáme oný shotgun. A nemám shotgun, mám tu oný, M16. A dáme si taký challenge, M16. Á, je to táto vec tu je. Tú vec mám rád inač. Keď po vás nejdu zombici z hľadu, by the way. Zombik? Okej. Dobre, dáme zelenú vysielačku. Záchron, OK. Give me záchrana. Boom. Ej, tento koniec bude zaujímavý ináč. Už musíme dvakrát zabiť tanka. Ak normálne je ten koniec, tie koniec je vždy také isté, sa povie. Dobre, sú tu tieto veci, lebo tieto veci môže explodovať ináč. Má naše preč, aby sme náhodne explodovali. Nechaj sme náhodne explodovali, ale sme náhodne. To je Hunter ináč. Nebo som Huntera, idem na ňa. Entry fee is this! Fuck. Čau. Das is my boomstick! Ok. Fuck off. Das is. Čau, po nemecky. Fuck. Nechá neviem nič po nemecky skoro. Ale nejaké veci viem akože. Aj po maďarské niektoré veci, ale akože po anglicky je plynulo, no. Po anglicky je plynulo, som nerd, preto. Je to fakára hime. Oh shit. Je tank, je Andrej Danko, čau. Je Andrej Danko. Dám ho nes touto vec. Je tam niečo Andrej Danko. Mi dáš dáte myš, tým to nevadí. Au. Ja musím dať touto vec, co. Nezabili inač. Dvoch zabil, my to failneme asi. Neeee. Nesmí sa stať, kámo. To nestane. Stane sa to, bohužiaľ, asi. Kámo, revive. Zoe, revive. Ona je retardovaná. Je pre mňa, to práve. My to faili. Neeee. Má ďalší fail inač. Som na ne všimol. Čo už. Čo, už mi nespravím už nič. Fail! Až to už je tretí, ono je to už je druhý, oný druhý, fail inač. Mape. Dobre, nám sa shotgunu, dobre, na to potrebujeme asi shotgunu. To kvôli tankovi sme až umreli. Vstať pozor na Andrea Danka. Až tu pojete toto, len tu lietadlo, na to jebem.
Najde vysílačku, ano. Aby tých zombík pokryl. Dobre, ač nebudem teraz toto dávať, ale to ma zabilo milýkrát. Vidíte, nerobte blbosti občas. Druhú smrť sa ma nevadí. Ale po to posledná účasť. Pripravili si na vojna s hordou, okej. Okay. A to pripravený, ináč. Tam si je 16 radšej. Takhle na ceste, dobre vedieť. Boomer. Mŕtvy. Požiť zombíci. Boom. Fuck. Open nie zostrelím, ok. Boom. Oh yes. Taký ešte vyzerá to. Celkom. Oh shit. Smoker je kde? Fucking hunter, vole. Fucking hunter. Hunter x hunter. No man left behind. Prestrieľam na slepo, som idiot. Dobre. Prestrieľal úplne na nič. Aha. Oh shit, Bill. Dal som hantera? Oh. Aký dobrý akčný čas, mal občas. Okej. Okay. Kde sú veci? Takže Left 4 Dead 2 budem hrať na modovanú Left 4 Dead 2. Keď budem hrať ju, aha, tu už je tank, jaj, takže Andrej Danko. Nedá ináč. To staknutý tuším to. No dali hneď. To bolo dobre, to bolo dobre, na mi teda život. Mám skoro plný ten život, ale v pohode. Vedrá vlna, potom môžeme ísť. To on je Andrej Danko. Na steroidoch. Hunter pribil... Ja... Hunter na ohni bol. A také brutál. Bruntál. Dobre, čo sa byli sme teraz o Smokera. Mal by ísť než zase by mal ísť Andrej Danko. Za tú shotgunu. Kde je Boomer? Á, Boomer je tam, hej. Andrej Danka, počujem. Danka, Andreja. Kde je? Area 20. Než zvonika by sa že mohla healnúť, neč? Kde je ten tank? Dobre, to som nechcel radšej vystiť toto. A dáme ho. A aj sme ho, vidíte? Strašný shotgun je strašne dobrý, ne? Môžeme už ísť? Sem? A môžeme už ísť normálne, to skôr dokončiť, wow. Poďme sem. Sme tu! Ok, ale záchrana prišla. Let's go! To sme to dohrali, wow. Dead air.
Dobrá kampaň. By som až povedal, že to je možno trošku lepšie táto kampaň ako Blood Harvest. Sú moje dve najobľúbenejšie z tieto dve bádovej. Aj Defto je až dobrá kampaň. A naše aký to je kampaň. Takže ako som to robil. 5 2 ako Luis, hral som to skoro hodinu, okej. Okay. Reštart Vine 2, či dvakrát sme umreli, obtížnosť normálny. Umrčí 1, 2, som s nejmi mal. Pošie pouští lekárniček 5, 3. Molotov nemám rád. Hunter 7, Boomerov 7. Zabijú tých smokerov 7. A 500 zabijú. Wow, to je o 300 viacej ako Zoink. Oh, 1000 už. Ach, ja som neochrýval všom týmu, a to je jedno. Najíš presnosť, to isky. Aha, dobre, mezerníka sa pre... Tvo. Dobre, takže to bolo všetko z tohto videa. A mám normálne nový achievement, mám 35 zo 73. Takže keď budem hrať No Mercy, čo ja to pôjdem za chvíľku. Tak to budem robiť bez lekárničky, aby som dostal achievement. Poďme raz za zvojinku, zase. Tak no, a to je neskôr už. Teda asi už ne, takže tak no. Takže... Čo?